Ja len dúfam, že vyšetrovatelia alebo ten vyšetrovací tým, ktorý na tomto pracuje, má dostatočný počet dôkazov alebo to množstvo dôkazov k tomu, aby napríklad to trestné konanie ustali, keď si napríklad obvinený podá sťažnosť, aby to ustali u prokurátora a dotiahnu to do úspešného konca. Verejnosť čaká na to, aby sme sa vysporiadali s tou minulosťou, s tým až hazardovaním s bezpečnosťou krajiny, keď sa úplne ako šialeným spôsobom rozdával vojenský materiál a tým sa aj ohrozovala obranyschopnosť Slovenska. Je to dobrý krok od polície, ale musia to dotiahnuť do úspešného konca. Veľmi dôležité je, aby vyšetrovanie prebehlo veľmi rýchle, zákonne, aby aj ten súd, ktorý bude následný, a dúfam, že teda bude, aby to prebehlo, pretože ak sa to bude naťahovať ako guma v trenírkach, tak potom v konečnom dôsledku ten páchateľ o 10 rokov ani nebude vedieť, za čo je súdený. Takže musí to byť rýchlo a efektívne.